Poslanci schválili všeobecno záväzné nariadenie o podmienkach predaja výrobkov a poskytovaní služieb na trhových miestach. Čo to znamená pre Žiarčanov v reálnom živote? Všeobecno záväzné nariadenie o podmienkach predaja výrobkov a poskytovaní služieb na trhových miestach určuje, kde na území mesta môžu byť zriadené trhové miesta a predávať výrobky formou ambulantného predaja, teda v stánkoch. Takéto miesta poslanci schválili na ulici SNP, Partizánskej, Svetokrížskom námestí, Milana Rastislava Štefánika, námestie Matice Slovenskej a na ulici Alexandra Dubčeka pred Zimným štadiónom. Posledné miesto si vyžiadali návštevníci Zimného štadióna. Jedná sa o to, aby v rámci Zimného štadióna mohlo byť pripravované aj jedlo, ktoré nemôže byť pripravované v jestvujúcom bufete vzhľadom na to, že jednoducho nesplňa podmienky na prevádzkovanie teplých jedál. Čiže takáto požiadavka jednoducho vyšla od divákov a od tých, čo užívajú Zimný štadión, a budú to v podstate, to nie je tržnická klasická, žiaľ musí sa to takto nazvať ako trhové miesto na to, aby niekto tam mohol postaviť jeden stánok a predávať tam, poviem, hamburgery. Miesto pre tento ambulantný predaj je určený pri hlavných vstupoch do haly. Občerstvenie sa v nich bude predávať iba počas akcií v Slovalko aréne.